dneska ideme tam hore na Medvedí vrch. Máme papanie a pitie a máme aj spacaky. Ideme tam prespať a urobíme si ohňu. Šlapeme už asi 15 minút. Sme skoro na Medvedom vrchu, kde budeme dnes Elou kempovať. Ahoj! Tak jak vám povedala, ešte som sa musel vrátiť, som spotený, lebo Bora sa podhrabala zase pod nejakú dieru a utekala za nami. Tak som bežal späť a išiel sem ju zavrieť. No ale už sme skoro tu. Ideme nazbierať nejaké drevo, urobíme si ohník a dneska prespíme. Pôjdeme asi na vyhliadku hore. Tam si rozložíme spacáky a zrovna si takúto kempovačku. Takže držte nám palce. A sme dlho nespali vonku. Boli chladné noci, no ale dnes má byť 15 stupňov, takže si myslím, že to bude v pohode. Spacáky máme parádne. No a keby náhodou prišla búrka alebo dačo, tak stále môžeme zbehnúť dole a za 15-20 minút sme doma. Takže asi tak. Ideme na to, držte nám palce. Tu dnes budeme spať. Rozbíme si ohník. A potom vylezieme tamto hore. Tam si urobíme kemp s pekným výhľadom. Stále nechápal pán. Tak a už sme sa uložili do spacákov. Sme na vyhliadkovej veži. Na treťom poschodí. Ohník ešte dole horí. A ideme spať. Dobrú noc všetkým. A vidíme sa na východe slnka. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobré ráno. Dobré ráno. Ako si sa vyspíkala? Dobre. Áno.